Duchu Święty, Duchu Svetý, chceme sa teraz modliť modlitbu pokánia, odprosenia a ľútosti za hriechy, lenivosti, hlavne v chýbajúcom angažovaní sa v manželskom vzťahu. Chcem obsiahnuť touto modlitbou nie iba naše manželstvo, ale tiež tieto manželstva, ktoré v tejto chvíli prežívajú krízu, ktoré sa rozpadajú, a to rovno pred našimi očami, a to chýbajúcou angažovanosťou, hriechom lenivosti. Príjmi, Pane, túto modlitbu pokánia, a to na úmysel manželstiev, a to v našich farnostiach, tie, ktoré sa rozpadajú a ktoré si ani neuvedomujú, že ruinujú manželskú lásku chýbajúcou angažovanosťou, záujmom. A chceme sa, Pane, modliť o Tvoje odpustenie pre nich a o milosť stvorenia na novo, v plnosti záujmu, angažovanosti, tvorivej, krásnej, kreatívnej lásky medzi nimi. Ježišu Kriste, Ty začínaš svoje sväté utrpenie od lúčenia a rozlúčky so svojou milovanou matkou, nepredstaviteľnou veľkosťou zničujúcej bolesti. A to prežíva Tvoje srdce a aj jej srdce. A to je prvá z mnohých obiet, ktorú vykonáš v priebehu ďalších hodín Tvojho utrpenia odčiňovaním hriechov môjho manželstva. Ježišu Kriste, vzhľadom na Tvoju obetu, odpusť nám všetky naše hriechy a zanedbania, a hlavne za tie situácie, v ktorých sa vzdialujem od svojho manželského partnera, keď utekám z domu, v práci, zábava, stretnutie kamarátov, aby som neobetoval lásku, a to v každodennosti nášho vzťahu. Odpusť mi, Pane, situácie, keď unikám, nie iba fyzicky, ale v ktorých aj emocionálne sa vzdialujem od svojho manželského partnera, a to chýbajúcou sa angažovanosťou v jeho živote, tým, že sa nezaujímam o to, čo prežíva, jeho starosťami, smútkom, utrpením, radosťami, túžbami, plánmi. Odpusť mi, Pane, keď opúšťam svojho manželského partnera v úplnej samote jeho bolesti, keď ho emocionálne odmietam, trestám, mlčím, odstúpením, nezaujímam. Odpusť mi, Pane, keď vzťah s mojim manželským partnerom nie je pre mňa prvým a najdôležitejším vzťahom, a to vo vzťahu s človekom, že neviem a nedokážem sa odseknúť od svojich neusporiadaných väzieb, a to k iným vzťahom, k iným ľuďom, uznanie, obdiv, aké dostávam mimo domu, v iných vzťahoch, utekajúc do tých iných vzťahov od vzťahu s mojim manželským partnerom. Odpusť mi, Pane, že zanedbávam môjho manžela, moju manželku, prílišným sústredením sa na deti. Ježišu Kriste,
Zľutuj sa nado mnou, kedy nechcem alebo nedokážem sa nejako odstrihnúť od svojich rodičov, s mojimi súrodencami, s mojim rodinným domom, rodiskom. Odpusť mi, Pane, všetky účinky a následky nesprávne usporiadaných vzťahov, ktoré pôsobia negatívne na moje manželstvo. Pane, daj mi túto milosť pochopiť, že manželstvo podľa Tvojej hierarchie hodnôt je rozhodnutím opustiť svoju matku aj otca. Že vzťah s rodičmi nie je už tým najdôležitejším vzťahom. A od momentu manželstva, moja manželka, môj manžel, a toto je najdôležitejší vzťah. Potom nasledujú moje deti. A až potom rodičia. Pane, odprosujem ťa za to, že stále to nechápem. Aj keď cez puto a častokrát také toxické, dovoľujem, aby moje iné vzťahy ničili môj manželský vzťah, vchádzali a votierali sa do môjho manželského vzťahu. A odprosujem ťa za to, že môj manžel, moja manželka, takto týmto trpí, že pre ňoho otec alebo mama sú dôležitejší ako môj manželský partner. Pane, odpusť mi to. Odpusť mi, Pane, keď nechcem alebo neviem odstrániť moje očakávania, čo sa týka môjho manželského partnera, že stále mu vyhadzujem na oči, aký by mal byť, ako sa má správať, čo má hovoriť, čo má robiť, ako má myslieť. Odpusť mi, Pane, keď nechcem alebo neviem odstrániť pripisovaním zlých úmyslov, činov, slovom môjmu manželskému partnerovi, a to s presvedčením, že to on je vinný za všetky naše ťažkosti v manželstve, keď nedokážem si uznať svoju vinu a úprimne ho odprosiť za svoje previnenie. Odpusť mi, Pane, že namiesto toho, aby som sa obracial na Teba a prosil ťa o pomoc, podlieham myšlienkam o opustení svojho manželského partnera. Podlieham myšlienkam o rozvode. Duchu Svätý, prejdi teraz našim srdcom. Vykonaj v nás teraz spytovanie svedomia z hriechov lenivosti a zanedbania, útekov a odmietnutia nášho manželského partnera. Daj nám milosť byť pripravení na svätú spoveď, aby sme takto mohli uzrieť, koľko hriechu vzhľadom na zanedbanie lásky svojho manželského partnera konáme každý deň a dokonca to ani nevidíme, alebo si to neuvedomujeme. O Duchu Svätý, daruj milosť, a to do srdca každého manželského partnera, aby uvidel svoj hriech a aby tak skutočne ho aj ľutoval a chcel sa zmeniť. Ježišu Kriste, pred svojim najsvätejším utrpením ideš na svoju poslednú večeru so svojimi učeníkmi. Príjmi, prosím, moju ľútosť, a to za každú situáciu v mojom manželstve, v ktorej som sa nedokázala pozrieť na svojho manžela s nehou, pochopením, s trpezlivosťou, s rešpektom
a láskou. S láskou, ako si sa pozeral ty na svojich učeníkov vo večeradle. A už si vedel o ich trápení. Aj o tom, že Judáš ťa zradí. A Peter ťa zaprie. Odpusť mi, Pane, že vznášam sa v píche, že nedokážem poslúžiť dobrým gestom môjmu manželskému partnerovi. Hoci ty, Pán celého vesmíru, zanechal si mi vzťah lásky ako službu, ktorá sa poníži, aby umýla nohy svojim učeníkom. Dokonca aj tým, ktorí ťa zradia. Alebo ťa zaprú. Odpusť mi, Pane, že som nedokázal tak poškvrnený lenivosťou a pýchou preukazovať svojmu manželskému partnerovi takú každodennú zdvorilosť a láskavosť. Spraviť čaj alebo upraviť vankúš. A keď uprednostňujem svoje výhody a svoju únavu pred výhodami a únavou môjho manžela alebo manželky. Lebo najdôležitejšie je pre mňa moje ego a moje potreby a moje očakávania. Odpusť mi, Ježišu, že nevidím. Nerozhodla som sa, že som odmietala nežné gesta svojho manželského partnera. Keď sa chcel ku mne pritúliť, chytiť ma za ruku alebo dať mi pusu. A ja som mu radšej tak veľmi chcela ukázať, ako mi je ľahostajný. Trestať ho svojim odstupom. Odprosujem ťa, Pane, že som odoberal svojmu manželskému partnerovi právo na moju lásku, obavy, pripomienky, spoločný čas. Hoci ty, aj keď si vedel, že Judáš plánuje ťa zradiť. Dokonca aj jeho si obdaroval gestami, slovami lásky, ukazujúc nám, že každodenné gestá nehy budujú intimnosť vo vzťahu lásky. Ježišu Kriste, ktorý v tej veľkosti svojej lásky zanechal si nám seba v dare Eucharistie a vo svojej pokore si sa uzavrel v tomto malom kúsku chleba. Odprosujem ťa za každú situáciu, keď sa neviem zmieriť so svojim manželským partnerom, odpustiť, udobriť sa, ale zostávam v píche, v hneve, keď sa nedokážem postaviť do tieňa, ustúpiť bokom a dovoliť môjmu manželskému partnerovi zaujať jeho pripravenú mu tebou úlohu hlavy rodiny. Odpusť mi, Pane, keď nedovoľujem svojmu manželskému partnerovi byť sebou, ale riadená svojou pýchou a vševedomosťou, stále mu hovorím svoj názor. Hovorím mu, čo vyžaduje, aký má byť. Odpusť mi, Pane, keď ho posudzujem, že je nedostatočný, že nenapĺňa moje očakávania, ale aby bol taký, akého by som chcela, aby bol, alebo by som chcel, aby bola. Že ho neakceptujem taký, aký je. A takým, ako si ho, Pane, ty stvoril. A v tom istom nie mojej vrúcnej lásky k nemu. Pane, odpusť mi, keď cez moju chýbajúcu pokoru a moju dominanciu mením svojho manželského partnera na silu.
keď ničím jeho mužnosť, keď ničím je ženskosť. Odpusť mi. Odpusť mi, Pane, že som tak pripútaná k svojmu spôsobu myslenia, že neberiem do úvahy jeho potreby, túžby, názor, že ho stále ponižuje, a to svojimi slovami a svojim správaním. Pane, odpusť mi, keď neviem doceniť svoju manželku, keď ju zraňujem chýbajúcou, preukazovanou vďakou, poďakovaním, keď zaobchádzam so svojim manželským partnerom, ako keby mi všetko patrilo. Som jej nevďačný za jej tichú a pokornú službu pre mňa, pre našu rodinu, pre náš domov, pre naše deti, že si vôbec nevšímam jej angažovanie sa doma. Pane, odpusť mi moju pýchu, egoizmus, lenivosť, že sa mi nechce zložiť na oltári svojho manželstva obetu zo seba, aby som miloval, aby som sa posvetil. Ježišu Kriste, ktorý prežívaš hodinu agónie v Getsemanskej záhrade, pokor moje srdce, príjmi ospravedlnenie za toto moje zachovanie, ktorým ťa raním vo svojom manželskom partnerovi. Hoci aj vtedy, keď nepreukazujem môjmu manželskému partnerovi súcit, obavy, nehu a konám, že sa cíti tak osamelý a opustený v našom vzťahu, ako si bol ty, Pane, opustený a samotný v záhrade. Odpusť mi, Pane, keď ťa zraňujem vo svojom manželskom partnerovi, lebo ho nepodopieram v jeho problémoch, ťažkostiach, trápeniach, že sa o ňoho nezaujíma, nedám mu podporu, potešenie alebo útechu, ale často zaslepený svojim egoizmom a výhodami, ostávam slepý, slepa na jeho, jej bolesť, utrpenie, na to, čo prežíva. Tak, ako boli slepí tvoji učeníci, a to v Getsemanskej záhrade, keď ty si prežíval takéto utrpenie. Pane, odpusť mi, vtedy, keď je ťažko v mojom manželstve. Neberiem si príklad z teba, Pane, ponoreného do intenzívnej modlitby v úplnom zjednotení sa s Otcom, ale iba dovolujem naplniť moju myseľ a srdce obvineniami môjho manželského partnera. Odpusť mi, Pane, keď nehľadám tvoju vôľu pre moje manželstvo, ale tak tlačím neustále svoju vôľu, ukazujúc ju ako jedinú dobrú, že nedokážem a nechcem povedať, nie moja, ale tvoja vôľa, Pane, nech sa stane. Odpusť mi, Pane, že stále obvinujem svojho manželského partnera. Jeho obvinujem za všetky ťažkosti, problémy a krízy, a to v našom manželstve. Odpusť mi, Pane, že keď nehovorím priamo to, čo potrebujem, a potom sa hnevám na svojho manžela, že si to nedokázal domyslieť. Keď sama sa tak cítim opustená a samotná a túžim o prítomnosť a starosť môjho manžela, ale neprosím ho o to, ale obvinujem, že nie je pri mne. Odpusť mi, Pane, keď sklamem svojho manželského partnera, keď by som mala pri ňom stáť
a podporovať ho. Keď má právo očakávať moju prítomnosť a ja ho vtedy opúšťam, lebo som sa urazil, lebo sa mi nechce. Tak, ako ťa opustili tvoji učeníci v Getsemanskej záhrade. Pane, odpusť mi, keď moje srdce je preplnené intrigami, ako Judáš, dávajúci ti bosk, bosk zrady na tvoju tvár. Keď, Pane, plánujem v srdci byť neverný svojej žene, keď sa neviem otrhnúť od žiadostivého pohľadu alebo myslenia na inú ženu. Tiež, že neustále flirtujem s inými ženami a stále sa ospravedlňujúc, že to je iba kamarátka, že to je iba také kamarátstvo. Odpusť mi, Pane. Keď dovoľujem, aby nastala nevera, nie iba fyzická, ale predtým som neverný emocionálne. Odpusť mi, že hovorím iným ľuďom tajomstva nášho manželského intimného spolužitia, tajomstva môjho manžela, mojej manželky. Častokrát v posudzovaní vyobrazujem ho v tak zlom svetle. Ježišu Kriste, keď si sa postavil pred Piláta, keď ťa privádzali od Ananiáša ku Kajfášovi, keď teba odsúdili na smrť a prepustili Barabáša, odpusť mi moje spôsoby v manželstve, keď to ja opľúvam, opúšťam a bičujem teba vo svojom manželskom partnerovi. Odpusť mi, Pane, tieto všetky situácie, keď ako Pilát umývam si ruky od angažovanosti k veciam a vzťahu v mojom manželstve, v ktorých nie som ochotný zaujať svoj postoj, stáť pri obrane pravdy. Pane, odpusť mi za všetky slová, krivdy, príkoria, nadávky a urážky, ktoré som vypovedal na adresu svojho manželského partnera, ktoré sú ako bič, trhajúce jeho srdce. A tiež tvoje srdce, Pane, v ňom. Za každú uštipačnosť, cynickosť, zranenie tam, kde ho to najviac bolí. Odpusť mi to, Pane, za napomínanie ho na verejnosti a ponižovanie. Za takú surovú kritiku, ohováranie a vylievanie svojho žialu na svojho manželského partnera pred deťmi, členov rodiny, známych alebo priateľov. Za tak časté podkopávanie jeho autority, hlavne pred deťmi. Odpusť mi to, Pane. Všetky myšlienky, v ktorých som odsúdila svojho manželského partnera, posudzovaním, odsúdením, odmietnutím. Odpusť mi, Pane. Odpusť mi, Pane, za všetky moje pohľady na moju manželku bez lásky, za moju surovosť, môj chlad, chýbajúca neha, keď ona ju tak veľmi potrebuje.
Pane, odpusť mi za wszystkie všetky hádky, křiky, roztržky, prieky, nadávanie si, pomsta, zúrivosť, nenávisť, za každú túžbu odvety a pomsty, za preukázané krivdy v mojom manželstve, ktorý chcem pokračovať vo svojom srdci a v svojej pamäti, keď s nenávisťou v srdci kričím na kríž s ním. Pane, odpusť mi. Odpusť mi každú zlú myšlienku, ktorej som dovolila, aby prišla a stala sa skutočnou v mojom srdci. Čo sa týka mojej manželky, môjho manžela, za intrigy proti môjmu manželovi, manželke, využívajúc k tomu svokrovcov, deti, stavajúc ich proti manželovi, manželke. Pane, odpusť. Odpusť mi, Pane, že pripúšťam zúfalstvo, nedôverujúc Tvojej láske a všemoci, že Ty môžeš všetko, že podlieham pocitu beznádeje, takej nechuti bojovať o svoje manželstvo. Odpusť mi. Za všetky podvody a klamstva v našich manželských rozhovoroch, za všetky polopravdy, nedorozumenie, zatajenú pravdu a tajomstvo, kryjúce môj hriech proti môjmu manželskému partnerovi, za neustále pripisovanie zlých úmyslov konaním aj slovom môjho manželského partnera, mysliaci, že on ma chce raniť, spôsobiť mi bolesť a ponížiť ma, že určite má v srdci takýto úmysel. Pane, odpusť mi. Pane, pozerajúc sa na Tvoje strhanie šiat, za Tvoje poníženie a zahambenie, odpusť mi moje správanie v manželstve, objavujúce sa v tom, že som nebol nikdy skromný, za chýbajúcu čistotu, nevinnosť, provokujúcim výzorom, svojim obliekaním sa, koketovanie s niekým iným ako so svojim manželským partnerom. Za všetky nečisté myšlienky, pohľady, rozhovory, gesta na adresu toho, ktorý nie je môjim manželom, manželkou. Pane, odprosujem ťa za nerešpektovanie hraníc, intimity a hodnoty svojho manželského partnera, za prekračovanie hraníc prevahou fyzickou, emocionálnou, a to v čase manželského spolužitia a vzájomnej intimity. Odprosujem ťa za všetky zvrhlosti v sexuálnej sfére, deviácie, oplzlosti, všetku hriešnú zmyselnosť, pornografiu, za chýbajúcu diskrétnosť, a to počas rozhovorov s inými, čo sa týka nášho intimného spolužitia. Pane, odpusť mi. Za to, že tak často nie som Veronikou v mojom manželstve, ktorá vidiac utrpenie svojho manžela,
a riadi sa najčistejšou láskou a túži pomôcť, potešiť, pozdvihnúť. Odpusť za to, že neviem byť ako Šimon z Cyrény, ktorý prinútený, aby ti pomohol. Vtedy sa otvára na premenu srdca, že všetko konám pre svoju manželku z prinútenia. Všetko je pre mňa len jedným ťažkým záväzkom, že každé gesto lásky, ja sa musím k nemu prinútiť. Pane, odpusť mi. Pane, odpusť mi, že keď môj manžel pada do hriechu, do závislosti a robí chyby, mám z toho uspokojenie. Posmievam sa mu, vyvyšujúc sa a cítiac sa lepšou. Vytýkam mu jeho pády a ešte viac ho tlačím k zemi. A robím to takto veľmi často pred deťmi. Pane, odpusť mi za tú nechuť pri nesení kríža. Kríža mojej manželky, prebratie na seba ťažkosti, odriekanie, zrieknutie sa seba, aby som bol celý pre ňu. A to v posvetení sa jej až do konca. Ježišu Kriste, tak veľmi ťa odprosujem za neustále neuznanie si taktiež mojej viny v mojom manželstve, za chýbajúce poníženie a pokoru, za moju pýchu a povýšeneckosť, ktorá nedokáže poprosiť o odpustenie a uznať si svoj hriech pred svojim manželským partnerom. Za všetky podvody a klamstva, nadmernú kontrolu, podozrievanie z mojej strany, ktorá často tak zraňuje môjho manželského partnera. Pane, odpusť mi moje pokrytectvo, keď vyčítam môjmu manželskému partnerovi krivdy, ktoré si sama vytváram pre ňoho, niekedy spôsobom prehnaným, keď nevidím brvno vo svojom oku a kritizujem triesku v jeho oku. Pane, odpusť mi každý akt slovného násilia voči mojej manželke, vulgarizmy, nadávky, krik a hádky, tiež akty emocionálneho násilia, odmietanie, chlad, citové vydieranie a tiež za činy akty fyzického násilia, sácanie, tlačenie, bitie, tiež za činy akty sexuálneho násilia, ktoré som spôsobil ja v našom manželskom vzťahu, kedy nútim svoju manželku, aby prekročila svoju dôstojnosť v takejto intimnej oblasti. Odprosujem ťa, Pane, za všetky hriechy manželskej vernosti, sexuálnu neveru, citovú neveru svojho manželského partnera, flirty, všelijaké fantázie a to, čo sa týka iných sexuálnych vzťahov. Odpusť mi, Pane, všetky moje závislosti, ktoré tak ničia moje manželstvo. Opilstvo, drogy, pornografia, lakomstvo, závislosť od televízie, internetu, počítačových hier, za všetky závislosti, ktoré tak ničia moje manželstvo, Pane, odpusť mi. Ježišu Kriste,
Odpust mi moje hriechy, keď ty v ťažkej bolesti skonávaš. Odpust mi hriechy, ktoré sú proti počatému životu, nútenie, povzbudzovanie alebo manipulácia svojim manželským partnerom, ktoré má za cieľ zabiť počaté dieťa. Tiež za chýbajúcu podporu, následkom čoho bolo, že sme vykonali potrat. Odpusť mi, Pane, všetky myšlienky a samovražebné sklony. Za pokus vziať si život alebo život svojho manželského partnera. Keď nedokážem byť ako dobrý zločinec, ktorý si uzná svoju vinu a chybu a prosí o odpustenie za každý hriech voči môjmu manželskému partnerovi. Pane, odpusť mi. Keď nedokážem ako Ježiš pozerať sa na svojho manželského partnera s láskou a odpustením a vnímam ho iba ako kata, mučiteľa, ktorému prajem všetko najhoršie. Keď prebodávam srdce svojho manželského partnera a to pohľadom, gestom, slovom smerovaným presne do jeho srdca, keď mu spôsobujem bolesť a utrpenie tak precízne ako nikto iný. Lebo iba ja viem, kde ho zasiahnuť, aby ho to najviac bolelo. Ježišu Kriste, príjmi naše odprosenie, príjmi našu ľútosť. Ďakujem ti za milosť, keď otváraš naše oči na hriechy, ktoré som predtým nevidela, ktoré som si predtým neuvedomoval. Ďakujem ti, Mária, že scitlivuješ moje srdce, manžela, manželky, na hriechy zanedbania lásky, ktoré som si predtým neuvedomoval. Dokonca som sa nikdy z toho ani nespovedal. Duchu Svätý, priprav ma k hlbokej a úprimnej svätej spovedi. A to v tomto mimoriadnom čase. Z hriechov proti môjmu manželskému partnerovi, z ktorých som sa nikdy predtým nespovedal. Lebo som ich nikdy ani nevidel. Nereflektoval, ako veľmi zraňujem lásku svojho manželského partnera takýmto môjim správaním, slovom, myšlienkou a skutkom a zanedbaním lásky.